Ty si vlastně ze Slovenska přišel do Čech přes krátké působení v Hodoníně na Kometu v roce 12-13, bylo ti 12-13 let. Co rozhodlo, nebo jaký byl příběh tvého příchodu právě do brněnské Komety? My sme boli väčšia skupinka slovenských hráčov, ktorí sme vlastne hrali za Hodonín a hľadali sme takto české pôsobisko vždy na Morave, aby sme mohli byť v českom hokeji a odohrať čo najviac zápasov za ten rok. A tým pádom sa rodičia stretávali aj s inými rodičmi z iných klubov a môj otec sa dal do rečí s niekým z rodičov z Komety. A vlastne už tak nás nahovárali, či by sme nechceli prísť do Komety a keď vlastne na to prišlo a hľadali sme už kam sa ďalej posunúť do iných tímov, tak vtedy vlastne prišla na reč Kometa a rozhodli sme sa, že pôjdeme do Komety už vlastne po svojom. Jaká byla Kometa jako soupeř? Aj to bol jeden z dôvodov, vlastne, prečo sme sa s rodičmi pre Kometu rozhodli, že Kometa bola vždy veľmi náročný súper a tie zápasy boli vždy veľmi, už v tom veku boli trošku také vyhrotené a malo to grády, takže a bolo vidieť Kometa, že je dobre organizovaný tím už vlastne od menších kategórií, takže to dávalo jasný význam. A tobě bylo v té době 12-13 let. Asi jsi tady chodil do školy, ale jak jsi to měl vlastně vůbec jako se žitím v Brně? Bydlel jsi u nějakého spoluhráče, nebo rodiče se o tebe nějakým způsobem postarali? Tam sa rodičia veľmi obetovali pre mňa. Vlastne sa rozdelili, že otec býval cez týždeň v Bratislave s bratom, ktorý tiež musel chodiť do školy, a mamka bývala so mňou cez týždeň v Brne. A potom na víkend si to zase vymenili, kde otec prišiel na zápasy na víkend a dal mi aj nejaký ten coaching, spätnú väzbu po mojich zápasoch, a mamka bola zase naspäť s bratom v Bratislave, takže takto 2 roky sa striedali, čo bola určite veľká obeta. A takto byť od seba, aby vlastne ja som mohol byť v Brně. V Brně si potom vlastně fungoval další 2 sezóny a potom přišel vlastně další asi velký pro tebe hokejový krok, a to bylo vlastně stěhování na sever do švédského Malmö. Jaký byl příběh právě přechodu z brněnské Komety do Švédska? Si pamätám, vtedy prišlo vlastne pravidlo od Českého zväzu, že zahraniční hráči nemôžu byť ostaršení o viac ako jednu kategóriu, myslím. A už vtedy ja som bol v minulosti ostaršovaný o 2 kategórie, takže by to bol možno trošku krok späť, vlastne zostať iba ostaršený o jednu kategóriu, alebo zostať vlastne v tej istej kategórii ďalšiu sezónu, tak sme aj s agentami riešili, čo by bol správny krok vpred, a vtedy prišla ponuka zo Švédska na tryout, kde som následne bol aj ako prijatý a odohral tam ďalšie 2 sezóny. Jaký tam byly ve Švédsku začátky pro tebe? Hlavně mě zajímají právě ty hokejové. Byl to velký rozdíl, byl tam důraz, jak se vlastně ví o těch severských zemích, hlavně třeba na to bruslení a techniku. Jaké to bylo, jak jsi to vnímal tenkrát? Hneď od začiatku si pamätám, že kladli dôraz na môj sklz, aby bol trošku dlhší, a takisto to bolo trošku náročné skrz jazyk, že som zo začiatku úplne nie všetko rozumel, ale boli tam veľmi ústretoví a vždy po meetingu so mnou zostal tréner, mi to znovu preložil, takže v tomto problém úplne nebol. A trošku sa tam hralo aj viac do tela a zo začiatku som si musel zvykať vlastne na ten iný štýl hokeja, ale časom to prišlo a začal som sa tam cítiť o mnoho lepšie. V tej dobe tam bol aj Martin Fehervári, ktorý bol v juniorke a pendloval juniorka Ačko, a ja som bol vtedy v 18-ke, takže nestretávali sme sa na tréningoch spolu každý deň, ale vedeli sme o sebe, že tam sme, a takže občas sme spolu zašli na obed a tak ďalej. A potom ten ďalší rok už sme spolu si aj zahrali. A nie, vlastne na konci sezóny sme si spolu zahrali aj v play-off, keď nám prišiel pomôcť do 18-ky, takže to bolo fajn. Jaké bylo Švédsko? Švédsko bolo super, veľmi rád na to spomínam, skvelí ľudia tam boli a hlavne aj tá mestská časť, v ktorej som býval, tak bola veľmi príjemná, veľmi
aj navzdory tomu, že bola v Malmö, tak veľmi bezpečná a ľudia si tam nezamykali auta, ani domy, takže bolo to veľmi kľudná mestská časť a všetci ľudia boli skvelí a spomínam na to dobre aj vlastne doteraz pani, u ktorej som býval, tak mala teraz 60 rokov, tak som jej písal narodeninám. Aj s niektorými z kustodov som v kontakte, aj s pár spoluhráčmi som stále v kontakte a si píšeme doteraz. Pochytil si něco ze švédštiny? Tak samozrejme, naučia vás veľa vecí. Hneď na začiatku vás naučia nejaké slovíčka špecifické a tie si pamätám dodnes a ich používam, keď možno proti nejakému švédskému hráčovi hráme. A potom tým, že je to germánsky jazyk, tak anglicky už som vedel, nemecky trošku tiež, takže veľa slov bolo podobných alebo malo rovnaký koreň, tak už bolo aj ľahšie potom vlastne tej švédštine rozumieť po 2 rokoch, takže bolo to potom už jednoduchšie. A po 2 letech přišel další, asi ten zatím možná největší pro tebe hokejový přesun, a to je vlastně to takové té hokejové meky do Ameriky a do Kanady. Opět, jak se to seběhlo vlastně, že jsi ze Švédska přeskočil do kanadské juniorky? Tam na konci sezóny vlastne môjho 2. roku vo Švédsku boli majstrovstvá sveta do 18 rokov, ktoré Slovensku celkovo aj mne veľmi vyšli, tak si nás, viacero z nás si všimli skauti vlastne z CHL, z kanadskej hokejovej juniorky a boli sme vlastne všetci draftovaní a vlastne ešte prioritne, alebo vlastne predtým sme ešte komunikovali s agentami, všetko sme to riešili, či je to správny krok, či nezostať ešte vo Švédsku, ale vlastne tým, že to mal byť aj môj draftový rok do NHL, tá nasledujúca sezóna, tak sme sa rozhodli, že bude lepšie odísť do Kanady, aby som bol viac na očiach a možno sa viac adaptoval už na ten kanadsko-americký štýl hokeja. Sám si to zmínil, byl to pro tebe tenkrát draftový rok, ty jsi byl vybrán ve 3. kole na 89. místě Tampou Bay. Jak si to vnímal? Jaký to byl den, kdyby si mohl popsat vlastně ten draft nějakým způsobem proběhl, ty si u toho asi fyzicky nebyl, ale nějak si to asi musel na to čekat, nějak vnímat, možná slavit? Tak bol to super deň. Teraz spätne, keď sa na to pozriem, to bolo skvelé. Vtedy samozrejme som bol trošku nervózny, lebo každý hráč chce ísť čo najvyššie, vlastne byť draftovaný a tým, že to bolo už na ten druhý deň draftu, tak som vedel, že vlastne v ten deň to príde, tak som aj rozmýšľal, kde by to teoreticky mohlo byť, kedy to príde a tak ďalej. A pamätám si, že kvôli tomu, že som tam nebol fyzicky, tak sme to pozerali doma na streame a občas nám to vypadlo, takže sme to mali dosť pozadu a už keď sa to vlastne konečne stalo, tak som o tom vlastne ani nevedel a že mi zavolal vlastne generálny manažer Tampy, že mi gratuluje, že si ma vybrali v tom 3. kole, tak počas toho telefonátu som to zrovna aj videl na televízii, takže to bolo to fajn, som to mal také 2 v 1 a taký priamy prenos. Co ti vlastně, nebo co takovému mladému chlapci probíhá hlavou, když vlastně je draftovaný? Tak je to určite splnený sen, vlastne také možno aj zadosťučinenie, že za celkovú tú prácu, lebo všetko vlastne v mojom živote čo som robil, bolo smerované k tomu prvému kroku, čím bol draft, aby som sa vlastne dostal čo najbližšie k tomu môjmu cieľu, čo bola NHL. A vtedy to bolo vlastne také, že OK, malo to všetko význam zatiaľ a ten prvý krok sa nám podaril. Ty si tam odcházel potom na tu kanadsko-americkou misi sám, nebo někdo z rodičů s tebou šel, doprovázel tě, pomáhal ti? Tam už som išiel kompletne sám a vlastne v juniorke som ešte býval v rodine, ale potom následne, keď už som podpísal NHL kontrakt, tak tam už ste profík, takže býval som tam úplne sám a všetko som si zariadil, musím si zariadiť sám, vlastne pošlu vám iba výplatu a ste vlastne odkázaní sami na seba. Tým, že som bol draftovaný z Kanady, tak na mňa mala Tampa práva iba 2 roky a už sa schylovalo vlastne ku koncu tých 2 rokov, takže som vedel, že už by to teoreticky malo prísť a mal som aj dobrú sezónu a bolo to počas play-off, kde sa nám s týmom veľmi darilo. Prvé 2 kola play-off sme vyhrali na 0,
takže a tiež sa mne osobne darilo, takže už som to trošku možno aj očakával. A že kedy by to mohlo prísť, už som bol aj trošku nervózny aj skrz to, že tie práva mali o 3 týždne možno končiť, tak dobre to natiahli a volal mi potom agent, že mi gratuluje, že už som oficiálne hráčom Tampa Bay. A ty si tam vlastně byl v Americe a v Kanadě 6 let. Ve kterých všech městech si vlastně byl a působil? Zo začiatku vlastne prvý môj tým v Kanade bol St. John Sea Dogs, takže také menšie mestečko v Kanade. Potom som bol vytradovaný do Val-d'Or Forêt, to ani neviem úplne vysloviť v tom francúzskom správnom prízvuku, ale to je úplne hore v Quebecu, kde bolo často aj minus 30, takže v zime to bolo to veľmi ťažké tam prežiť, lebo vlastne nie je to niečo, na čo som zvyknutý takto z Európy. A potom vlastne prišiel podpis s Tampou, takže chvíľku sme boli aj v Tampe počas kempov a potom som bol v Syracuse v AHL, potom aj chvíľku v Orlande. Potom zase bola výmena do Minnesoty po druhom roku vlastne v Tampe v lete mi volali, že som bol vymenený do Minnesoty. Takže znova som letel do Minnesoty na kemp, potom presun do Iovy. Úprimne mesto si názov úplne nepamätám, ako sa volalo. A potom vlastne znovu Iowa City. A potom znovu ďalšia počas 3. roka výmena do Pittsburghu, kde to bol Wheeling a Wilkes-Barre Scranton. Takže bolo toho dosť, čo som sa nacestoval a bolo to občas hektické, hlavne ten druhý trade vlastne z Minnesoty do Pittsburghu počas sezóny. Vlastne zo dňa na deň úplne zmeníte pôsobisko a vaši spoluhráči sa stanú vašimi protihráčmi a sa opačne. Dokonca proti týmu, do ktorého som bol vymenený, sme asi týždeň predtým hrali a tiež to bol dosť vyostrený zápas a týždeň na to som bol ich spoluhráč, takže to bolo také úsmevné a aj takéto vlastne skúsenosti som tam nabral. Když si odpustíme od hokeje, tak která ta lokalita z té Ameriky nebo z Kanady tě zaujala nejvíce a možná by si tam třeba dokázali představit žít a proč? Tak samozrejme Florida je najkrajšia asi, lebo aj v lednu som tam chodil v kraťasoch a mohli sme si tam zahrať golf kedykoľvek, takže to bolo skvelé. Ale úprimne najlepšie som sa cítil asi v Iowa City, kde sme mali aj najlepšiu skupinu a celkovo aj mne sa najviac darilo. Takže najlepšie z tých pôsobisk bolo asi tam. Jaký je vlastně tvůj hokejový vzor, respektive možná se vyvíjel, jaký byl hokejový vzor Maxima Čejkoviče, když ti bylo 15, 20 nebo 25? Tak môj úplne prvý vzor si pamätám, otec mi kúpil hru NHL 7, na ktorej bol Alex Ovečkin na úvodnej stránke, takže aj vlastne na tom upútavacom videu tam mal pár gólov a tam som si povedal, že wow, že toto je skvelý hráč, takže vlastne od malička som vzhľadal k nemu. A potom samozrejme, ako som sa vyvíjal, tak mal som nejaký hokejový alebo nejaký štýl hokejový, ktorý bol môj štýl, tak vedel som, že by som chcel modelovať možno môj hokej po niektorých hráčoch, tak samozrejme Nathan MacKinnon z Coloráda, aj David Pastrňák, všetko praváci, takže to boli aj hráči, ktorých som sledoval, ale primárne samozrejme Alex Ovečkin. Když jsem se díval na nějaké databáze amerických periodek nebo magazínů, tak spousta řekl bych článků nebo spíš nadpisů těch článků, které se týkají tebe, jsou o tom, že si ti trenéři pochvalují tvoji tvrdou střelu. Souhlasíš s tím, nebo je to věc, na které si opravdu pracoval, nebo to máš od jak živa, že máš tu střelu prostě dobrou, tvrdou? Od malička som s otcom chodil strieľať za dom a potom aj vlastne v Bratislave bol skate mill, rotačný pás, na ktorom som korčuloval a z toho sa snažil strieľať z jazdy, takže aj určite to mi dalo veľa. A vlastne na tej strele sme od malička pracovali, aby bola kvalitná a potom je to samozrejme veľmi lichotivé, že takto mne
povedia, že mám dobrú, kvalitnú strelu a som rád, že to takto iní ľudia vnímajú. Co Maxim Čajkovič a gastronomie? A jedlo mám veľmi rád. Samozrejme aj tu v Taliansku je to skvelé. Ale je asi celkovo z tých všetkých miest alebo zemí, ktoré som navštívil, bolo asi najlepšie jedlo v Amerike. Nie možno úplne to americké, ale pretože tam majú veľa prisťahovalcov ešte z iných zemí, tak aj na Floride bolo veľa ľudí z Mexika, takže veľmi dobré mexické jedlo tam bolo. Potom zase v Syracuse, ktorá je v New Yorku, tak tam bolo veľa ľudí z Talianska zase, takže dobrá talianská kuchyňa a tak ďalej. Takže tým, že je tá krajina tak obrovská a je tam strašne veľa možností, tak najviac som toho ochutnal asi tam. Kdyby za tebou přijeli tvoji kamarádi, spoluhráči z Ameriky, z Kanady, kam by si je vzal na Slovensku? Na Slovensku by som ich samozrejme vzal si do nejakej slovenskej reštaurácie v Bratislave. Úprimne najradšej si slovenské jedla varím doma, takže nejakú reštauráciu by som musel asi pohľadať, lebo keď som doma, tak po slovenských reštauráciách nechodím. Alebo možno by som ich pozval domov a niečo by som im navaril. A v rámci nějakého výletu po slovenských luzích a hájích? Ťažko povedať. Na nejaký trip? Ťažko povedať. Tým, že som vždy takto vlastne cez sezónu preč, tak som toho v rámci Slovenska úplne nepocestoval veľa, takže možno by som si rád vybral niečo s nimi, čo by som aj ja rád objavil a úprimne momentálne neviem, čo by to bolo. Možno samozrejme nejaká túra v Tatrách by asi musela byť, alebo Janošikové diery, sú tam pekné vodopády a luky, takže určite tam by som ich možno zobral. Ty jsi přišel do Komety a teď v létě máš na adrese číslo 27. Má to číslo nějaký příběh, respektive která čísla si měl a jestli to bylo někdy spíš náhodné, někdy si mohl vybrat z nějakého důvodu? Keďže aj tých tímov bolo dosť, tak aj tých čísel bolo dosť. Tak ako si povedal, niekedy som si mohol vybrať. Keď som mal možnosť vybrať, tak buď to bola 8 podľa Ovečkina, alebo 27 ako mám teraz, čo prvýkrát som mal vlastne v reprezentácii do 18 rokov mi ju pridelili náhodou a tak ako nám aj vyšli tie majstrovstvá sveta, aj mne ako som spomínal, tak odtedy som si to číslo obľúbil a keď mám možnosť si vybrať, tak siahnem po 27, ale mal som v Tampe napríklad mi bola pridelená 51 a v Pittsburghu zase 42 a v Minnesote 63, takže celé to bolo také, bolo to hala bala, krížom krážom všetko a jediné vlastne dve čísla, ktoré možno majú nejaký význam, alebo keď si môžem vybrať, tak sú 8 alebo 27.